Ahoj ahoj, počúvaš Rutinu, podcast magazínu Closer zo skupiny SME, v ktorom kriticky a otvorene hovoríme o kráse a biznise s krásou. Moje meno je Tímea Krausová a v Closery prinášam články, ktoré sa týkajú kozmetiky, beauty trendov či estetických procedúr. V rutine rozoberám skrášľovacie procedúry, fakty a mýty o ingredienciách alebo konkrétnych produktoch a nebudú chýbať ani praktické rady, ako si môžeš ty zlepšiť svoju domácu rutinu. Mojou dnešnou hostkou je Silvia Dragan, majiteľka salónov XOXO Body and Mind, ktoré sa nachádzajú v Bratislave. Sú to holistické salóny, ktoré ponúkajú široké spektrum služieb, ale dnes sa budeme rozprávať o manikúre a pedikúre, teda o starostlivosti o nechty. Silvia, vitajte v štúdiu. Zdravím. Hneď na úvod mám takú zákernú otázku. Ako spoznám dobrú manikérku alebo dobrú pedikérku? Čo sú také veci, ktoré robia tie dobré? Také na prvý pohľad viditeľné. Uh -huh. No, keď prídete na manikúru tak v prvom rade, keď si človek sadne za ten manikerský stôl a hodí očkom na to okolie, to znamená bokom ku stoličke, či sú tam nejaké... Zvyšky. Povedzme biologické zvyšky. <laughs> po predošlej rozumiem. klientke, to je také prvé znamenie, ale tá podlaha predsa len není až taká podstatná, keď tie manikerky majú naozaj veľa roboty, tak ju možno zametajú dvakrát do dňa, takže to by som akože možno trošku odpustila rozhodne ten o, stolik, pretože sama si zažila, že pri nechtoch vzniká veľa prachu, tým, že sa jednoducho brúsi tá nechtová platnička, či už je to umelý necheda alebo prirodzený necheda a ten sa vyslovene potom v takom obláčiku nanaša na okolie a to je v podstate ten biologický odpad, ktorého sa tá manikérka musí zbaviť, keď strieda toho klienta. Čiže už keď sú tam zvyšky prachu naozaj, že to vidíš viditeľne, že ten stolik a ten základný povrch není vytretý, tak už by som začala vystrovať. A možno by som aj položila otázku, že prečo je tam toľko prachu. Mm -hmm. Možno by že sa upozorniť. zamysleli. Mm -hmm. Mm -hmm. My sme si tak zatýkali teraz ano, v priebehu <laughs> podcastu, takže budeme si týkať. To, čo hovoríš, znamená, že tá hygiena, to, ako vyzerá to okolie, je dôležité na prvý pohľad To rozlišiť. je taký prvý krok, by som povedala. Mm -hmm. Čo si myslíš o tých, nazvime to salónoch, alebo možno stolčekoch, ktoré sú taká rýchla manikúra na páse, keď si predstavíme napríklad nakupné centrá, kde proste vôjdem, niečo, odchádzam. Často tam teda vidím práve tento prach, teraz keď si predstavujem, že to je prach iných ľudí, tak sa cítim trošku menej bezpečne. Um, je aj toto možnosť znakom tej kvality, alebo neposudzovala by si takto plošne, že len preto, že je to v nákupnom centre a nemá vlastný priestor, to neznamená, že je to horšie. Vieš, ono je to pri tej manikúre taký, taký dvojitý uhol pohľadu, keď sa na to mm -hmm. pozrieme z jednej stránky, je to v podstate ako keby pre užívateľa, je manikúra taká základná, akoby obyčajná vec. Hej, že skočím si na manikúru, to je niečo podobné ako skočím si ráno po chleba, akože tak užívateľský, spotrebiteľský. Vtedy si človek teda skočí ku komukolvek, kdekoľvek na takúto krátku, rýchlu službu. Len z nášho pohľadu, tej opačnej strany toho, nazvime to, nechtového stolika. Za tým je veľmi veľa úkonov, kedy ti môžem povedať, že tá manikúra vôbec nie je jednoduchá vec. A teda, keď si skočíš na tú manikúru, tak to je ako keď si ideš kupovať umenie a skočíš si k hodzakému človeku a niečo si domov vezmeš. Tak mm -hmm. potom, aby si nebola prekvapená, že sa ti to nepáči, vieš. A tá škála toho, čo je u niektorých ľudí je tolerantná vec, už u niekoho môže byť nepripustné. Čiže keď by niekoho napríklad už napríklad mňa ten prach odradil, niekto si ho povedzme ani nevšimne, ani mu na tom nezáleží a tak by sme to mohli rozrastrovať, vieš, na veľmi široko. Ale každopádne, áno, myslím si, že keď ideš no name k niekomu, koho nepoznáš, tak neexistuje nejaká šablona na dobre urobené nechty lebo je to ručná robota. Vieš, to je ako keby uh -huh. si chcela mať vázičku ručne urobenú za každým rovnako a ešte špeciálne na tvojej ruke, ktorá je špecificky nejako geometricky daná, tá tvoja nechtová platnička má svoje špecifika, napríklad kožičku má každý človek inak jemnú, vieš. Čiže... Uh -huh. Nedá sa teda povedať ani to, ako dlho by to malo trvať alebo s akým tvarom by som mala odchádzať, keď si predstavím niečo basic. No, Áno. Je to veľmi osobné. Je to veľmi osobné mm. a potom aj opäť, ak očakávaš vysokú kvalitu a by som povedala detailnú prácu, ona vyžaduje naozaj čas. Čiže ak chceš rýchlu manikúru, tak musíš ubrať trošku z tých nárokov tej detailnej práce. Akože to jednoducho vyžaduje ten čas. Poďme viac hovoriť o tom, že ako by mala vyzerať manikúra, začneme domácimi a potom prejdeme do salónu. Mm -hmm. Ja som si čítala na tvojej web stránke, na web stránke salónu, že klasická manikúra zahrňa úpravu a zatlačenie kožičiek, preleštenie nechtov, skrátenie a úprava tváru nechtov, mm -hmm. olejovanie kožičiek a nakrmovanie rúk. Malo by to takto nejako vyzerať aj u nás doma? Všetky tieto kroky by mala mať jedna dobrá manikúra? Presne tak. Inak ona v podstate není zložitá a každý ten krok tam má ako keby opodstatnenie, prečo sa robí. Napríklad také zatlačenie nechtovej kožičky v skutočnosti není len o tej koži v rámci estetičná, že nám tam vadí, lebo ona rastie aj tak nerovnomerne, aj každému inak a v podstate to nechtovelú ôžko potom stráca takúto definíciu toho, čo chceme. A samozrejme je to podklad pre lakovanie, lebo ako nahle je tam tá kožička krivo a my ideme lakovať, tak ak ju prelakujeme, všetci vieme, ako to vyzerá. nepekne. Uh -huh. Ani to nedrží. Ani to nedrží, uh -huh. presne tak. A zároveň, keď ju neprelakujeme, tak vlastne ten jej krivý rast nám určuje to, finále, ako to vyzerá. Čiže základy je to zatlačiť, pretože tá nechtová platnička je pekne odhalená v tom tvare, aký si prajeme, ale zároveň sme sa pred chvíľočkou, my ešte medzi štyrmi očami, rozprávali o kožičkách a tých problémoch s nimi. Práve nechtová kožička, ktorá prirastá, niekomu sa prirodzene tým rastom oddeluje od tej nechtovej platničky, ale niekomu prirastá a neoddelí sa a v určitom bode sa pretrhne. A takto vlastne vznikajú zádery dosť hlboké, ktoré sa nepekne vedia zapáliť a keď si ho v počiatočnom zárodku neodstrihneš, tak to teda končí takže ho tam operujeme niekoľko dní a je to len horšie a horšie. A riem si doňho celý deň. A hryskáme si to mm -hmm. a presne vyslovene ťa to dráždi na tom prste, čiže predídeme tým takému poškodeniu tých nechtov, možno aj tým zápalom. A okrem iného je to nepekné, hej. Ja keď som sa pozerala na stránky dermatologických asociácií v zahraničí, že čo odporúčajú k manikúre, ale aj na rôzne Instagramové stránky mm -hmm. manikérok, nejakých zahraničných veľkých, tak Nadobudla som ten pocit, že koštička je dosť kontroverzná téma. Uh -huh. Napríklad, že sa neshodujete v tom manikérky, Určite. že či ju uh -huh. máme odstrihnúť alebo zatlačiť. Uh -huh. a, a vlastne, keď je kompletne odstrihnutá až do takého nahého tvaru, tak sa tomu hovorí Russian manicure, alebo uh -huh. ruská manikúra. Uh -huh. Aký je tvoj názor? Čo, čo ty preferuješ a čo robíš na svojich klientoch uh -huh. v klientkách? Vieš čo, môj celkový názor na beauty je, že žiaden extrém není dobrý. Uh -huh. Takže tam by som sa vrátila už pri pohľade, keď si si určite pozrela nejaké youtube videá tej mhm. ruskej manikúry, tak podľa mňa určite nerastí až nabehli zimom riavky, pretože je to naozaj jeden z extrémov, kedy dokonca, to bol taký boom vo svete v podstate posledné 2 až 3 roky to nejako trvá, že sa do toho pustilo, ale teraz nechcem úplne citovať, ktorá organizácia, či to bola Univerzita Harvard, alebo naozaj, ako, že už to zaujalo aj ľudí na vyšších pozíciách v rámci vedeckého testovania a robili výskum, ktorý trval rok na množstve zhruba 10 tisíc žien. Uh -huh. A bolo to porovnanie takáto invazívna, tá ruská manikúra versus tá klasická, kedy len zatlačíš a v podstate v klasickej manikúre bežnej len odtlačíš kožičku presne, aby nebola prilepená na tú nechtovú platničku a odstrihneš nadbytočnú kožu, lebo niekto má tú kožu naozaj veľkú. Uh -huh. Ale nie, že ju vystrihávaš úplne, vysvetlím potom aj prečo. Pri ruskej manikúre ide skôr o ten efekt a problém bol, že po roku mali ženy ktoré proste pravidelne absolvovali túto rúskú manikúru už nezvratne poškodené nechty. A tiež vysvetlím prečo. Takže tá manikúra klasická, keď sa tá kožička zatlača, tak musíme chápať, že čo vlastne je funkciou tej kožičky. Ona chráni koreň nechtu, ktorý sa skrýva vlastne priamo pod tou kožičkou. A ty, keď ju v podstate pri tej ruskej manikúre nadvihneš a v podstate kompletne. a uh -huh. kompletne odstraníš, tak zabraniš ad jedna bariére, ktorú tam prirodzene si telo tvorí, aby si nedostala infekciu, pretože ako náhle dostaneš zápal toho koreňa, tak on ovplyvňuje ďalší rast nechtu. Čiže keď ho máš to poznáš aj po úrazoch, že ak si niekto prívere prst, môže sa stať, že už navždy rastie ten nechet zdeformovaný. Uh -huh. A to môže ti urobiť aj zápal, nielen úraz. Čiže ad jedna tam ponúkame voľnú cestu infekcií, potom záleží od čikovnosti manikérky, či tam nepichne, nezajde tou brúzkou, či má dezinfikované nadstavce, tam potom sa otvára celá množina Jasne. možností, čo všetko sa môže stať. Či nezastrihne do živého. A čo sa aj určite stane, vieš, z tých desiatich prstov občas. Čiže naozaj ku komu ideš. No a za druhé tou brúskou sa tam brúsi tá nechtová platnička, kde po odrastie je vyslovene vidieť riha. Uh -huh. Ale to zase nechtík znese, tá platnička má nejakú hrúbku, môže to byť len v podstate akože esteticky nepekné. Ale teda tie ženy, ktoré to na nich vyslovene bolo skúmané ako case study, tak bolo preukázané, že nechty, ten ich budúci rast sa poškodzuje dokonca až tak spôsobom, že je to nezvratné, he? že tá platnička už sa nevie potom spametať. Takže treba si zvážiť rozmyslieť, že či mi záleží na tej estetike na že riskujem, ako budú nechty vyzerať o rok o dva. Podľa mňa je to príliš veľké riziko a chápem ženy, ktoré majú väčšiu kožičku, že im to nevyhovuje rýchlejšie rastie, ale potom sa dohodnúť s manikerkami na takom zdravom kompromise, že nechcie to naozaj vystrihať až úplne čo najviac, ale akože dať tam nejakú vôľu, aby to aj bolo pekné, ale zároveň to nešlo už za takú určitú hranicu. Keď hovoríme teda o zatlačaní, budeme toto ďalej rozoberať ako tú zdravšiu alternatívu. Mm -hmm, som za. Čím si to môžem doma robiť? Existujú pomarančové drievka, existujú také kovové pomocky, čo by som mala mať doma ako taký základný set? Ešte mám pocit, že tie kovové pomocky z tých klasických tradičných manikúr už naozaj ako keby sú že zastaralé. Čiže dneska by som úplne presne, ako si povedala, išla skôr do toho drievka, to kvôli tomu, že ten kov není dosť ostrý Čiže častokrát tú kožičku ako keby ani nevieš dobre zatlačiť, upozorňujem, že kožičku zatlačame zmekčenú. Či už si poumývala riady, alebo sa dobre vysprchovala, pokúpala, je meka. môžeš využiť toto zmeknutie, alebo použiť nejaký prípravok z drogerie, proste vyslovene určený geliky, to bývajú na zmekčenie kože. To by som určite radila, že musí byť a to drievko je veľmi príjemné, lebo drevo ako také není neprirodzene tvrdé. Mm -hmm a bývajú tak zabrúsené, že si vieš pekne tú kožičku odtlačiť a podľa mňa je to ako na doma taký najlepší spôsob čo môžeš použiť. Čo ďalšie by som mala mať v manikúrovom sete? Aké nožničky, pilníky? Musí mať zo všetkého po dva kusy rôznej veľkosti? Čo je taký, taký základ, čo má mať doma? Úplný základ je teda, ak ja by som poradila to zmekčovadlo, to drievko rúžové je výborné. A potom by som si kúpila v drogerii nie nožničky na kožičku, s tými tiež vie málo kto pracovať, dokonca aj my manikérky ich takmer vôbec nepoužívame, ale sú také nechtové na kožičku, také malé klieštiky. Uh -huh. A už sú bežne dostupné. Len tiež je ten výber podobne ako s pinzetami, že nie všetky sú úplne dobre zabrúsené, nie všetky dobre fungujú, takže treba si ich popozerať, vyslovene očami skontrolovať, či ten stisk tých klieštikov dosada A potom skôr menej ako viac si odstrihnúť kožičku, ktorá len pretrča že nie ju vyslovene akože vystriháva. Čiže odtlačíš zmekčenú kožičku tým drievkom a taká, ktorá tam tak odstáva ti vadí, tak tu len odstrihneš, ale nezachádza príliš ďaleko, aby si sa vyhla tým záderom. A čo by som mala používať na nechty, keď si robím manikúru doma? Ja som sa dočítala, že istý čas bol taký boom okolo sklenených pilníkov namiesto tých liníkových. Dnes je veľa tých penových, ktoré vlastne až tak dlho nevydržia. Z mojej skúsenosti možno rok ich viem používať a potom sú už naozaj vypilnené a už s nimi nič neviem spraviť, ktorý odporúčaš ty? Uh -huh. Vieš, čo podľa mňa ak akti vyhovuje, lebo pre niekoho je málo ako keby invazívny a dlho to trvá s ním, uh -huh. ale je šetrný. Čo sa týka tých kovových, tak tie by som už úplne tiež vylúčila, presne ako tie staré sady na tú manikúru tam presne sa nachádzali. Ale není to nejaké zase, že zdraví škodlivé alebo nech tom škodlivé, ale úplne najlepší a naj, ako keby, ale není dlhodobý ako nástroj sú papierové pilníky, ale s jemným zrnom, lebo možno si si všimla, že máš niekoľko druhov tých, jedna vec sú vzoria veľkosti, ale oni majú na sebe také označenie číselné, že, ano. že 100, 120, 180, 80, alebo majú dve strany, 80 lomeno, 100, 120. Čím máš vyššie číslo, to znamená, že je tam viac a malinkého zrna. Hej? Čiže čím vyššie číslo, tým jemnejšia tá abrazia. Uh -huh. Čiže na prírodné nechty, čo najvyššie číslo, čiže najviac zrniečok a na umelý nechet, keď si ho chcem skrátiť a, a teda nechcem si skrácovať celý večer jeden nechet, tak siahnuť po tom hrubšom pilníku, čiže on je na dotyk, cíti len mnohokrát sú zabalené a nevieš si to pochytať. Keď hovoríme o tom čase, a teraz možno zistím, že aj ja robím nejakú chybu vo svojej domácej rutine, ja si ten čas skrácujem tým, že si klieštikmi tými zarovnanými klištikmi, nemyslím teda tie, ktoré sme rozoberali v kontexte kožičky, mm -hmm. odstrihnem na nejakú želanú dĺžku necht a potom si ho doplníkujem, aby to netrvalo tak dlho. Je to zdravé? Je to v poriadku takto? Je to v poriadku, len vieš, niekto má ten nechet taký akože mekší, pružnejší a keď si do neho zastrihne a treba zide na to vyslovene na tupo kolmo, na ten nechet, a má ten nechaj dohybný, tak v podstate tie klieštiky majú taký tvar anatomický, že keď by si pozerala taký spomalený záber, ako strihajú, oni nadvihnú konce. Uh -huh. Čiže ak máš flexibilný neche, tak to nevadí, ale ľudia, ktorí majú nechty tvrdé, ale krehké, tak im vie puknúť. Ach, takže si môžem zlomiť necht pri úprave. A môže sa ti, áno, zlomiť takým spôsobom a do takej hĺbky, že si to neželáš, ale to si sama na sebe odskúšaš a pocítiš, že je to v poriadku a ten nech je dostatočne flexibilný a vôbec mu to neubližuje, tak je také skrátenie úplne v poriadku a potom si treba ten tvar dopilnikovať. Dostaneme sa aj k tomu, že ako pracovať s nechtami, ktoré sú takto narušené, čo dokážeme spraviť doma alebo v salone. Ale chcela by som najskôr dokončiť tú tému domácej manikúry. Dnes máme na výber rôzne ozdoby, klasické laky na nechty, ktoré poznáme všetci, ale už existujú aj sady na domáce gelové laky, čiže je to lak, ktorý si doma zatvrdím nejakou domácou UV lampou a existujú aj nalepovacie nechty, ktoré majú v poslednom roku dva celkom veľký boom. Máme aj slovenské značky, aj mnoho zahraničných značiek a bežne je to dostupné už aj v drogeriach. Ktoré z týchto troch možností ty na doma odporúčaš? Alebo je každá z nich v poriadku len pre inú osobu? Presne takto. Mm -hmm. Ako ten trh naozaj ponúka širokú škálu a skôr treba vedieť zaceliť tie očakávania a teda potom si vybrať správny produkt. Čiže keď ideš na jeden večer, potrebuješ si urobiť nechty, tak si myslím, že buď si ich prelakovať, keď to zvládáš a urobiť si rýchlu manikúru sama doma. Tu si tiež môžeme tak potom akože v skrátke zopakovať, že čo je také must have na takú klasickú bežnú manikúru, možno s nejakým farebným finále. Potom sú tie gelaky, to znamená, že nejde mi o jeden večer, ale lebo čo si budeme hovoriť, klasický lak, to naozaj pekné trvanie má možno 24 až 48 hodín. Naozaj. Rúku na srdce. Čo Takže sa... nie, som, nie som divná, ak mi nevydrží 7 až 14 Uf. dní, ako je napísané na tých obalch, a Absolutne Absolútne vôbec, dokonca to po pár hodinách pri jednom dobrom poumývaní rúk môže naozaj niekde sa odflusknúť a už sme nespokojné. Čiže naozaj je to len na ten event. Alebo siahnuť po tých nalepovacích, kedy to máš proste zase na tej ruke nalepené iba na určitých naozaj krátky čas, ale tam upozorňujem na to, že čokoľvek je takto v celku nalepené, tak sa ti môže naozaj v určitý daný moment odlepiť. Takže treba na to pamätať, že v kabelke treba mať nejaké náhradné riešenie, keď nejaký nechá odletiť. To dodnes nikto nevymyslel tak, že to ani bez bezpečnostného hľadiska nemôže držať tak, že si potom náhodou otrhne, že s prírodným nechtom vieš. Ten nech, čiže... Radšej nech mi odpadne umelý nech, než aby som si svoj skutočný otrhla. Presne, prišla k úrazu, čiže tam je to v poriadku. No a pri tom gelaku je to skôr o tom, že sú tam dva faktory, že nechcem schnúť, lebo mnoho ľudí má problém doschnúť s tými nechtami. V ľudia, čiže si ich zacapkajú, zapackajú. Takže tam je jedna vec a druhá vec, on naozaj vydrží dlhšie, ale teraz tieto domáce sady, to si možno povieme potom neskôr k tým rôznym modeláciám a lakom, oni neobsahujú také množstvo, nazvime to chemikály, ktoré sa ako keby, nazvime to ako chemická kotva, že nepreniknú hlboko do nechtu, aby dlho držali. Mnohokrát ani nemajú ako keby viackrokovú aplikáciu, ktorá u nás profesionálov zabezpečuje práve to dlhotrvanie. Čiže sú easy to use, ale očakávania sú tam, že 5 dní. ok. Nie je to teda plnohodnotná náhrada gelaku treba... Nedá sa to, ale dá sa siahnuť po tom, že sa viete na rôznych e-shopoch nakontaktovať na kvázi profitovar. Je dostupný, dá sa kúpiť, ale... To sa treba naučiť. Asi, asi sa to treba poučiť. naučiť a možno, možno sa naozaj nad tým ako keby trošku viac sa do toho vnoriť, lebo opäť len zlé použitie znamená potom neskôr kračú životnosť. Tak či tak. Začnime teda tými klasickými lakmi, ty si to už trošku načala, že čo všetko by malo také lakovanie aj s farebným finále obsahovať. Ja začnem z druhého konca a začnem rovno s chybami alebo s problémami, ktoré ja riešim, keď mm -hmm. si dávam bežný lak a sú dôvodom, prečo si ho bežne nedávam. Napríklad mi vznikajú bublinky pri mm -hmm. zasychaní, čiže nie je to hladký, pekný povrch, ale je tam taká nejaká textúra podobná akoby možno pilníku, k tomu by som to prirovnala. Mm -hmm. Čo robím zle, keď mi to nezasychá tak pekne, ako vyzerá treba z gelový necht, ktorý je proste je jednoliatá farba, ako liatá podlaha. Mm -hmm. A ty si upravuješ predtým nejaký nechet, alebo si ho len v podstate nalakuješ, taký, aký mm, je? To je možno asi aj to, kam smerujem, že či mám používať nejaký primer, alebo niečo na začiatku. Ja si umývam ruky a potom lakujem, čiže mm -hmm. oni sú suché, že by boli odmastnené, to nemôžem z rukou na srdci povedať. A, a teda nechet mám samozrejme upravený skôr, ako začínam. Ale z hora, ako by na tej doštičke nechtovej, nerobím nič. Vieš uh -huh, uh -huh. poradila by som každej žene, že teda pred koro, aj keď sa ti nechce, tak si aspoň rýchlo zatlač tú nechtovú kožičku. Nemusíš ju strihať, nič s ňou robiť a kúpiť si taký, určite si sa s tým stretla, je to taký kvádrik, ktorý je buď biely alebo rúžový. Uh -huh. A ním si prebehneš to okolie tej kožičky a zároveň ale veľmi jemne aj nechtovú plátničku, lebo on v podstate funguje ako silný mechanický peeling, ale je to veľmi jemný povrch, čiže si nenarušíš tým kožu, len upozorňujem z praxe, že oni ako ich skladujú im stvrdnú okraje tomu hranolu. A ty, keď si prebehneš potom tou hranou, po tej kožičke, čo vlastne akoby chceme, sa môžeš porezať. Čiže klasickým pilníkom, ako keď brúsiš o seba nože, ty si vlastne otupíš tú hránku. Takže uh -huh. to je predpríprava nového výrobku. Potom ho budeš mať dlho a bezpečne. Takže ním si prejdeš tú kožičku, fakt, že šup, šup. Upravíš si jej v rýchlosti tvár, aby ten lak potom pekne vyzeral a prebehneš si, to si si tiež určite všimla, vyzerá to ako pilník, ale je to také širšie, vyzerá to ako taká huba pilníkové toho tvaru a má ideálne iba dve strany povrchu, nie štyri. Bývajú aj také štvorité leštičky, to nepotrebujeme. A tieto dve sú veľmi jemné a tým si prebehneš veľmi jemne tiež tú nechtovú platničku do zmatnenia. A to ti vlastne odstráni z nechtu, my to voláme, že tukový dážnik, to je taká prirodzená ochrana, ktorú si naše telo tvorí na tom nechte tým ju zbavíš, zároveň ten zarovnáš a zahladíš. A to je pekný podklad potom pre lakovanie, kedy už sme oveľa bližšie k tomu, aby sme mali ten pekný lesklý, šajný vzhľad. Mm -hmm. Mala by som predtým, než použijem nejakú farbu, použiť ešte nejakú inú vrstvu, primer alebo top coat, takisto na konci. Odporúčaš teda mať viac vrstiev okrem toho farebného laku? Vieš ja mnohokrát sa zamýšľam nad tým, lebo v praxi, tak ja sa nechtom venujem, 25 rokov. Bolo no, ma počuť. Vyzeráš na 26, <laughs> takže to je vrne, vrne, vrne. <laughs> Ale zkrátka s tými produktami také množstvo mi prešlo rukami a ja tým, že keď som začínala, to boli časy, kedy boli len laky. Áno, ešte neboli gel laky, farebné gely mm -hmm. a podobne, tak sa lakovalo o 100-600. A poviem ti úprimne, že tie bázy, ktoré by mali vlastne zlepšovať životnosť toho lakovania, zároveň by mali chrániť nechtovú platničku pred pigmentami, tak nefunguje to. Čiže jediné, Aha. čo som si ja všimla, že to iba predlží dobu schnutia. Ak by tam bolo nejaké mili percento, vieš, nejakého úspechu, tak je to v podstate pre bežnú ženu úplne zanedbateľné, čiže radím klasický lák. Pozri si štieček, lebo práve keď vidíš, že je vybuchnutá tá štietinka alebo zle zastrihnutá, to je, že tým si nevieš nalakovať, ani keby ten produkt bol dobrý, čiže to je prvá vec, ako hodnoť lak. Druhá vec je, investuj do kvalitného vrchného, rýchloschnúceho. A to naozaj sú profi firmy, keď môžem menovať tak Orly, OPI alebo potom, už potom siahnuť po takých high-end brands ako je Dior alebo Yves Saint Laurent a zainvestovať len tento. Ale akože ja užitkovo v DMK máš Orly. Uh -huh. A jednoducho ísť do toho, lebo to je naozaj americká profi firma a ten ti môžem ja osobne zaručiť, že preskne veľmi rýchlo, čiže dlho nečakáš a veľmi dobre drží a dobre sa znaša aj s inými lákmi. Čiže, čiže môže mať určite... farbu možno aj od inej značky Úplne. Uh -huh. a za, zapečať im ju touto vrchnou. Áno a hlavne ti to rýchlo presuší, vieš, uh -huh. lebo tie farbne niekedy veľmi dlho sknú samé o sebe. Môžem týmto vrchnou vrstvou ísť? na mokrý nechet, alebo mám chvíľu počkať, kým začne. mm -hmm. Pri lakoch je to vždy o tom, že v podstate, keď máš také stredne rýchle tempo, takým si dolakuješ posledný z desiatich nech, to už môžeš prechádzať postupne na prvý pri bežnom laku, ak nedávaš dve vrstvy. Ak dávaš dve vrstvy, tak chvíľočku počkať aj medzi tými prvými dvoma farebnými. Neboj sa toho, ak máš ten vrchný presúšač. Ak nemáš, tak to je masaker dávať si dve vrstvy. To budeš hrozne dlho sknúť. Takže tam absolútne hovorím, že to je must-have, mať ten vrchný, ale rýchlo schnúci. To znamená, že ak máme laky farebné, mm -hmm. ktoré mi s jednou vrstvou nestačia, tak by si mi odporúčila aj radšej nájsť inú značku s podobnou farbou, aby som mohla radšej mať jednu vrstvu. Vieš čo, ale tá aplikácia je dosť náročná, že ja z môjho pohľadu ako odborníka na toto ti môžem povedať, že radšej si urob dve tenšie vrstvy mm -hmm. a odmení sa ti to. Ako skúšať to urobiť, vieš, jednou súvislou... On aj ten lak, vieš, kým zaschne, tak tá doba je taká, že on trošku teče, hýbe sa. Čiže radšej by som išla do dvoch tenších a zapečatila to týmto rýchloschnúcim, ale upozorňujem nie hociakým vrchným lakom, lebo sú aj také, že glosy, potom laky s gelovým efektom a kade čo možné. Naozaj hľadajte, že rýchloschnúce vrchné. Že ich názov uh -huh. má byť rýchloschnem. Uh -huh. OK. Ty si spomenula aj to, že niekedy sa tie základy používali alebo možno dodnes sa tak používajú, aby mi nezafarbili môj prírozený, moje nechty. Čiže keď chcem mať krásnu červenú vianočnú farbu, ale nechcem mať potom rúžové nechty ešte dva týždne po Vianociach, čo mám urobiť, čo pomáha, aby sa mi nezafarbil ten necht, alebo si to mám proste prijať, že toto je údel pekných mm. nechtov. Vieš, nie je to také zlé, ale nepomôže nám ako keby nejaká kozmetika, žial, alebo môže to mierne oslabiť, ale vždy ich budeš mať mierne napigmentované. Ale nemusíš sa bať, lebo predstav si 300 stranovú knihu, to je ako keby si sa pozrela na hrúbku nechtu a možno prvé 4 strany sa ti zafarbili. A ty, keď ich otrhneš, a teraz nebudeme si trhať z nechtu, my ich zbrúsime tou jemnou leštičkou, o ktorej som ti hovorila pred chvíľočkou, tak sa zbavíš tej úplne povrchovej pigmentácie a máš krásny nechet zase. Takže nevieš to urobiť chemicky, ale urobíme to mechanicky, ale veľmi nežne. Predávajú sa aj odlakovače, teraz tou chemiou si mi tak trošku nahodila, ktoré majú okrem teda klasického acetonu alebo niečoho, čo odlakuje, odlíči ten necht. Aj rôzne hydratujúce zložky, kokosový olej som videla, glycerín, všeličo. Čo ty odporúčaš? Odporúčaš klasický acetón bez nejakých prídavkov alebo mala by som doma mať radšej niečo takéto jemnejšie, čo má nejaký pridaný benefit údajného skincare alebo nealke. Mm -hmm, mm -hmm. No keďže tu sa rozprávame tak úprimne, <laughs> tak ja sa obávam, že aj keď absolútne nechcem povedať, že by tam to, čo deklarujú, nedávali, ale obávam sa, že aby sme sa zbavili tej farby, tak je to natoľko agresívne a presušujúce, že nám to asi veľmi nepomôže. Ale ak chce niekto, si povie, že stojí mi to za to a možno trošku niečo zrejme priplatím, väčšinou to má tento ekvivalent, tak prečo nie? Ako určite to neuškodí, ale nemyslím si, že je to nejaký veľký rozdiel. Uh -huh. Že klasický acetón a radšej potom sa sústrediť na nejaké prehydratovanie tých nechtov. Áno, áno, áno. Možno keby, že to robíš dennodenne, tak by to, možno by si po roku videla rozdiel, ale tým, že sa príležitosti nechty odlakovávajú, tak naozaj stačí potom dobre umyť a premastiť. Poďme k tým nálepovacím nechtom. Máš ty osobnú skúsenosť s nejakou značkou alebo s nejakým nálepením? Vieš čo, Úprimne, v mojom okolí sa nenachádzajú dospeláci, ktorí to používajú, skôr sú to a ako mladšie, až by som povedala niekedy deti, ale v podstate tínežery, že potom siahnú, no je to zábava, podľa mňa je to, je to fajn, že si to vyskúšajú, určite lepšie ako v mladom veku, keď to telo ešte len zreje. Naozaj tie deti, aj táto mládež má mekšiu tú platničku, nech to ešte nie sú stávané na tieto profí produkty, čiže ja by som oddalovala to používanie. Uh -huh tak by som tú ich túžbu rada uspokojila takýmito nálepovacími. Naozaj oni majú úžasné dizajny. Netreba sa báť tých lepidiel, teraz sú aj také samolepky na nich. Áno. Ano, také a, nálepky. Áno, jediné, čo radím, je, že mnohokrát si to nalepia, tešia sa potom zase zistia, že není úplne easy life s takými dlhými nechtami. Potom o pár prídu a majú chuť ich tak ako postrhávať rýchlo, takže aby išli na tie nechty nežne a riadili sa tým pocitom tela, aby to proste nestrhávali naraz rýchlo. To je jediné také, vieš, kde by mohlo nastať poškodenie. Mhm. Zvyčajne ich stačí odmočiť na niekoľko minút a potom to ide ľahko dole. To je super, len vieš, keď si tínežer asi vonku v uliciach, tak si strčia prsty do pusy a ohriskávajú to, lebo už to chcú mať rýchlo dolu, lebo majú z desiatich štyri, vieš, tak ako tam len presne ja, nabádam, že radšej v kľude a odstraní to takto postupne, než rýchlo-rýchlo. Zaujímavé, že s akými problémami? alebo možno aj požiadavkami chodia do tvojich salónov ľudia, čo chcú mať na nechtoch, alebo čo ich trápi, že majú, mm -hmm. alebo nemajú na nichtoch. Vieš čo, celkovo budem hodnotiť naše klientky, lebo zase to nie je úplne vzorka celého, ani len celej Bratislavy, ale my máme ženy také skôr konzervatívne, mm -hmm. keď už sa aj pustia do niečoho mimo rezort, kratšie nechty a jednofarebné, ideálne červená, čierna, telová, tak sú to iba také také highlightiky, takých nejakých veľmi drobných, minimalistických farebných úletíkov. Ideálne možno nejaká francúzska odlišená farebne, vieš, mm -hmm. alebo taká tá mm -hmm. lunula, to je ten polmesiačik, že sa v lete urobí v iných farbách, tak do takýchto nežnejších vecí. Celkovo, ale čo riešia je, že ženy si uvedomujú, že tá rúka je veľmi silne vizuálny komunikačný nástroj. Ako kedy si bol rúž na perách, tak dneska sú tie ruky naozaj taký, akože na svetle veľmi. A čo riešia je udržateľne vyzerajúce v rámci životného štýlu, vieš? Čiže mm -hmm. či viem chodiť pravidelne na nejakú držbu, zase treba si úprimne povedať, či zvládam ten interval, lebo podľa mňa radšej obyčajný, obnažený, pekný, čistý nechet ako dobre odrastený farebný červený gelak, vieš. Čiže, čiže čo riešia je, že nachádzajú a snažia sa nachádzať v tom svojom živote taký ten balans. Mm -hmm. A mnohé ženy majú také obdobia životné, že majú čas a vedia a potom majú aj rok, kedy sa zastavia len vyslovene na manikúru, na nejaké profesionálne preleštenie takými japonskými pastami tej nechtovej platničky a dajú taký dôraz na to, mať ich také pestované, ale musia si už viac pomáhať doma, vieš, s takouto mm -hmm. prirodzenou manikúrou. Povedala by si, že takáto kombinácia alebo možno také prispôsobenie sa životnému štýlu je aj dobré, že nenútiš tie ženy chodiť pravidelnejšie a skôr im dávaš ten arzenál, ako sa doma tiež starať o nechty. Určite, určite, ako myslím si, že zdravá taká tá beauty cesta pre každú ženu je trochu iná a že má byť doplnkom k jej životnému štýlu. vieš, Čiže nie, že teba tu vláčia tvoje nechty a nervák máš z toho, že už kedy len sa na ne dostanem, že to je úplne zbytočné, ale ja musím povedať, že za posledných 20 rokov to je taký enormný, ako keby shift. V tom správaní sa žien, že mm -hmm. naozaj si dávajú same seba na prvé miesto, ale nie v tom zmysle, že teraz násilu budem následovať všetky trendy a keď si všetci lepia nechty, ja si budem lepiť nechty, že je to veľmi pekné vidieť, ako počúvajú aj ten, naozaj hovorím, ten svoj životný štýl, tú svoju psychiku, svoje nálady momentálne a prejavuje sa to na tom zlade a podľa mňa to je veľmi autentické. Mm -hmm. To je veľmi pekné, máš pravdu. A hovoríme o ženách, mňa zaujíma, či chodia aj muži na manikúru. Joj, to mám takú radosť. Lebo opäť ja, stará harcovnička, 20 rokov dozadu bolo pre muža sa príliš o seba starať, už že si v podstate podľa mňa dvakrát denne umýval zuby, že to už to bolo nemužné. <laughs> ale možno nechcem naozaj urážať, ale musím povedať, že o, muži pochopili, že návšteva beauty salonu není o tom, že si v vodzovkách dá jakýsi zženštelý pupuš. Mm -hmm. To je tak krásny výraz, podľa mňa z 90 rokov. Ale Tež že na... možno naši mladší poslucháči posluchači čo ani je. nepoznajú. Áno. Áno. <laughs> Čiže vyslovene zženštila nemužná verzia muža. Ale pochopili, že v podstate aj pre ženy mnohokrát tá návšteva toho salonu je o tom, že prídem si dať urobiť službu, pretože ja doma nechcem a nemusím to robiť, lebo nie som na to špecialista. Ak som raz špecialista v inom odbore, tak prečo by som nemohol chcieť mať profesionálne urobenú službu na tých nechtoch a zároveň to je nesmierne šetrí čas. Čiže muži si osvojili to, že je úplne bežná ich rutina a za to ich nesmierne chválim, že skočia na manikúru, ale najmä prosím ťa na tú pedikúru. Lebo keď nás nejakí muži teraz počúvajú, tak pre väčšinu žien je normálny des od puberty, obnažená mužská noha v šlapke. A, a to len preto, že sa muži väčšinou nestarali, ani nevedeli, ako na to. Mnohokrát sa trápili s problémami, so zarastajúcimi nechtami, so puklinami na petách a tomuto vieme predísť pri tej odbornej starostlivosti a je to jedna príjemná, relaxačná záležitosť. A my už máme normálne skoro, ja by som povedala, že no 35-40% mužov wow. na pedikúre super. Kedy si bolo, že nič, keď hovoríme o Petikure, táto epizóda sa bude zrejme vysielať ešte počas jarného obdobia. Jej. A ja vnímam ešte stále aj z médií, že hovoríme tak trošku sezónne a vždy sa hovorí niekedy koncom jary, že ako sa pripraviť na leto a v zime sa tá pedikúra tak trošku zanedbáva. Čo si ty o tom myslíš, lebo ja mám takého tušaka, že by si bola radšej, keby sme chodili hoci každé dva mesiace, ale celoročne. Vieš čo, aj sa to začína diať, lebo príchodom týchto gelakov nám to vlastne umožnilo takú praktickú vec, že keď si skočila na pedikúru, už len pre svoj pocit, pretože inak niektorí ľudia naozaj na pedikúru chodia riešiť aj také zdravotné veci, uh -huh. že to není vždy len o tej akoby estetike, že tá už potom prichádza ako B, ale ak už sme pri tom B, že nám ide o ten zlad, tak kedy si to lakovanie bolo problematické, lebo naozaj neexistuje si nalakovať nohy a čo i len o dve hodiny vojsť do ponožky a do topánky. To proste ten lak nedá. A keďže tie gelaky prišli na trh a umožňujú nám okamžité vytvrdenie, čiže ty sa okamžite luxusne obúvaš a odchádzaš, tak prosím ťa, paradoxne viac žien chodí na gelak v zime ako v lete. V lete lakujú, pretože môžu prísť v šlapkách a na tých nohách pomerne aj ten lak vydrží. A ten gelak využívajú viacej v zime. Poďme na tie zdravotné dôvody, to si mi dobre nadhodila. Presne pedikúra nie je len o tom, že mám nejaký pekný, zábavný, farebné prekvapenie na nohách, ale často riešime veci ako rôzne zápaly, zarastajúce nechty, môžeš tam mať rôzne výrastky, všeli čo sa deje a deje sa to aj na rukách, ale deje sa to na nohách možno ešte častejšie. Čo všetko viete v salóne fixnúť? Ak mám napríklad zlomené nechty, tak ako sa to dá opraviť? Kedy by som mala ísť už do salónu a kedy to vie možno doma niečím zababušiť a nejak si to opatrovať. Ešte, akým ja, som sa dnes začala venovať nechtom na nohách, tak ani som netušila, že ako si vieme doma omylom, napríklad úpravou tvaru nechtov, alebo najčastejšie zastrihnutím, ako keby zarobiť na problém do budúcna. Uh -huh. A tým, že to naše chodidlo je v podstate uzavreté v topánke, ktorá doňho z bokov aj z vrchu tlačí, uh -huh. tak veľmi to ovplyvňuje, ako keby ten nátlak tej kožičky z boku na ten okraj nechtu. Vieš? A to započanie toho problému býva často akože oku neviditeľné, lebo sa nachádza hlbšie v takom tom kožnom bale, ktorý vlastne prílieha k tomu nechtu z boku. No a teraz druhá vec je, že fyzicky, ty keď si to chceš pozrieť, tak my tam ani nedovidíme. Vieš? Ano. A, a aj u nás sa tá, už dneska to má aj taký pekný názov, že podológia, už nie je to pedikérka, už je to podologička, mm -hmm. tak... Kedy si keď starší ľudia iba chodili na pedikúru výslovne, pretože tam nedočiahli, už nevedeli sa o to postarať, nedovideli, tak vtedy aj tie pedikérky tak poločúpeli pri takých stolčekoch, boli tam také podnožky na nohy. Dneska máš výslovne na to stavané lehatka pedikérske, kde sa vyvezieš títo nohou, alebo si ťa vyvezie ten tvoj ošetrujúci špecialista až do výšky svojich očí uh -huh. a mnohokrát aj z lúpou pozera, aby vedel, napríklad uvoľniť tlak na zbieranej kožičky v tých kožných váloch, čo častokrát spôsobuje, že ťa boli ako keby z boku. Aj, Hej, aj. tie... To je taký pocit zarastajúceho nechtu, aj keď ešte nie je úplne pod kožou. Áno, ešte možno ani sa mu toto úplne nedieje, čiže tam si vieme my vyslovene pozrieť, čo sa deje, klienta upozorní, lebo každému sa na tie nohe ako keby robí niečo trošku iné, lebo máme iný nášlap, máme inak stavané aj samotné tie nechty na tých nohách a mm -hmm. tak ďalej, takže mm -hmm. tam je veľa faktorov. Takže vieme si určiť nejakú tú starostlivosť o tie nechty, aj predbežne vieme, treba zidentifikovať, aj naučiť svojich klientov, že čo s tým robiť, keď príde už k takéto bolesti, aby sme začali rozoznavať tie signály, kedy je to naozaj iba o tom, že si ten nechtik tam z boku trošku opilnikujem a kedy už je to, že prídeš treba z náš ponu alebo tzv. tamponáš mm -hmm. alebo tamponádu, kedy sa ten nechet trošku ako keby nadvihňa pomôžeme mu vyrásť cez to miesto, kde by chcel zarastať, hej? Ty si vlastne spomenula, že toto si vieme doma ovplyvniť tým, ako si striháme mm -hmm. nechty. Ak dobre viem, tak nechty na nohách by sa mali zastrihávať zarovno. Čiže nie do oblúku, pretože ak je tam oblúk, tak vtedy vlastne ja tak trošku navádzam svoj nech, aby zarastol pod kožu. Je to pravda? Ty vlastne tam, kde zastrihneš ten moment toho, že ho zastrihávaš do oblúku, on niekde príde ten koniec toho zastrihu, vieš? Okay, niekde končí môj oblúk. Presne tak. A <laughs> uh -huh. tam je vlastne to miesto, že ako nahľa tam vznikne malinký hrot, ktorý ty mnohokrát nevidíš, tak ten môže aj malinký drobulinky hrot. My máme na to také špeciálne, veľmi tenunké nástroje, ktoré sa volajú, že pilníkové exkavátory, uh -huh. ktorými sa tam vieme tak to v domácom prostredí nevieš urobiť a aj my musíme vedieť, akým uhlom tam treba zahladiť ten malý roštek, vieš? Mm -hmm a aby sme treba znevošli pod nechet alebo hlbšie do toho kožného válu a tak ďalej. A aby sme tomuto úplne predišli, tak vizuálne potrebuješ vidieť koniec toho rovného nechta, ako keby ten špicik. Ale zároveň ten špicik, keď si ho ohmatkáš, nemá byť ostrý. Ale máš ten špicik iba zabrúsiť jemne pilnikom. Čiže žiadne, že strihanie tých okrajov tak, aby si nedovidela, vieš, kde ti končí, aby si ho proste vizuálne vedela skontrolovať, aj prstom nahmatať, že je tam zaoblený mm -hmm. a neni niekde tam už mm -hmm. hlboko zastrihnutý. Čiže vystrihnúť inak zarastajúci nechet, to je prvý krok k tomu, že ak nenaštíviš odbornú pomoc, a aj to neni každá pedikérka bohužiaľ náslovo vzatá doštudovaná mm -hmm. v tejto problematike, tak potom tí ľudia končia u chirurga, vieš. Jasné, no. jasné, to znamená, že kde vieš určiť taký bod, že už to nerieš doma, už toto je ten bod, keď treba ísť k odborníčke. Mm -hmm. Vieš čo, vedieť si vyhmatkať tento okraj, aj čo i len svojim vlastným nechtom a uciť či tam niečo trčí a či to ešte obyčajným pilníkom, hoď tým kovovým, ale jemne, žiadne invazívne hlboko mm -hmm. pilníkovanie, že či si ho vieš zahladiť. Nakonáhle je tak hlboko, že ti to zahladiť nejde, tak treba vyhľadať pomoc, lebo dá sa tomu rýchlo predísť. Ale niekedy ťa môže otlačiť len to banka. Že máš príliš stisnuté prsty, že tie prstiky boli v jednej polohe príliš dlho a večer cítiš, že ťa to tam bolí, tak vtedy si to treba trošičku premasírovať, prekrviť, dať tomu dva dní v nejakej obuvi inej a hlavne ako keby možnosti, aby neboli tak stlačené tie pršteky. A potom väčšinou to odoznie. A ak to mm -hmm. pretrváva, tak to není ako keby len tým jedným incidentom, alebo mnohokrát ti to môže urobiť aj ten tlak tejto panke, vieš? Mm -hmm. My sme sa na začiatku bavili, ako spoznám dobrú manikérku a teda aj dobrú podologičku, pedikérku. Mm -hmm. um, ja sa musím priznať, že mi sa stalo v salóne, že mi ich reálne klieštikmi zastrihli do obla, takže je toto znamenie? To je absolútne znamenie. <laughs> to, vieš, to je niekedy také strašné, že... Uh, ako nás, ako odborníkov, povedzme nejakým spôsobom študovaných alebo preškolených, je hrozne veľa. Uh -huh. A ja by som povedala, že je úplný vabank navštevovať niekoho bez toho, aby ti ho niekto vieš odporučil kto má aspoň skúsenosť nejakú. Lebo aj ja, keď som mnoho, mnoho rokov dozadu bola prvýkrát na pedikúre, tak ma skalpelom porezala pred dovolenkou tá pedikérka, ale tak uh -huh. veľmi, že ja som sa s tým ani neskôr v praxi už nikdy nestretla. Mala som samozrejme obrovský problém na tej dovolenke, lebo to bolo zo spodu chodidla, vieš, tým, že došlapuješ to krvácalo dlho, proste bolo to nepríjemné. A najhoršie teda bol aj ten prístup, že bolo, že nič, ja hovorím au a ona, že boli a ja, že veľmi ma to boli, že vy ste ma porezala a ona, že tak trošičku. Mm -hmm. A až keď som vyšla po zaplatení plnohodnotnej pedikúry. Vieš, že je to aj o takom tom, Naozaj, že tá služba môže sa stať, keď pracuje človek so ostrými nástrojmi, ale ten dobrý salón a dobrú pedikérku alebo odborníka poznáš, že aj keď sa jedenkrát z tisíc taká vec stane, tak ťa kompenzuje, odsleduje si dôslednú dezinfekciu a preverí si ťa o 2-3 dní. Ši, Lebo o 2-3 dní uh -huh. je, je, to je uh -huh. taká inkubačná doba, kedy by mohol vzniknúť zápal a potom k tomu treba pristúpiť už trošku inak, vieš. Čiže áno, vidíš, už ako sama si si všimla, že hups, tu mi strihali do oblúka a už som sa dočítala, že by to nemalo byť, takto je ako jedna zo zásadných vecí. Ja mám chuť tu dodať, že myslím si, že pedikerský, manikerský salón, podobne ako kadernícky, vie byť trošku taký strašiak pre ľudí, že my sa bojíme v tom kresle ozvať. Mm -hmm. Ja vidím, že je to príliš krátke. Ja vidím, že už tam mám kvapku krvi, ale hambím sa, hej, ako keby ozvať. Takže možno aj týmto chcem pozbudiť teba, uh, milý poslucháč, milá poslucháčka, že ak vidíš, že sa ti deje niečo, čo nevyzerá byť legit, treba sa ozvať. Služby je tiež možné reklamovať, tak ako sa dajú reklamové produkty. Nevravím, že teraz chcem, aby naše posluchačstvo sa stalo tým radikálnym tímom, ktorý bude rád radom všetko stále iba dávať jednu hviezdičku na Google a reklamovať, ale možno, ak to naozaj bolí, nevyzerá to dobre, nie je to také, aké to chceš, tak sa ozvi a budem sa snažiť robiť to viac aj ja. Ja som sa pýtala ešte na ten zlomený necht, aj tu si skúsme povedať, že ak si niečo nalomím, mm -hmm. treba s úderom, ako spoznám, že viem to ešte fixnúť doma, ako spoznám, že treba ísť do salónu si to dať fixnúť profesionálne. Vieš, čo to závisí od toho, že v ktorej časti ten necht praskol a do akej hĺbky, či to boli, či to krváca, čiže tam je veľa takých atribútov, ale celkovo pri prasknutom nechte v prvom rade to musí byť zahojené, nesmie to krvacať. Čiže prvá vec je zamedziť ďalšiemu natrhnutiu, čiže buď si ho zalepiť, zapilníkovať, mm -hmm. aby sa ti nestalo, že manipuláciou s rukami, vieš, sa ti zatrhne, Ďalej, zatiahne. To mm -hmm. Čiže toto skúsiť nejako eliminovať, keď sa to zahojí, tak vieš čo, sú také rôzne sady na domáce použitie, kde sa dá ten nechet zachrániť. Ale úprimne ti poviem, že to je oddelovanie nutného konca. A to je, že ten nechet musíš odstrihnúť na čo najkračšie, aby sa proste čo najskôr zahojil. A ale tá keď som si ho výraz, pestovala tak ja dlho. Vieš. Potom vieš prísť naozaj do salonu, mm -hmm. ale hovorím, nesmie to byť v štádiu rany, hej, že nesmie to krvacať, nesmie to bolieť do toho času teda to skús zalepovať, aby sa ti ten nechet proste nezatrhával, aby sa to nezhoršovalo, alebo neobnovila tá, tá puklina. A my to vieme opraviť už na mieste. Vieme, máme na to množstvo rôznych materiálov na tie typy, ale viac menej ide o to, že tam ako keby dorobíme nejakú protesku. Jasné. A táto Vieš, bude držať, kým to a to Bude, presne tak. Uh -huh. no. Rozumiem. No. Rozumiem. Sú ľudia, ktorým sa nechty lámu prirodzene viac? Podľa čoho spoznám, že to moje lámanie už nie je bežné. Pri vypadávaní vlasov je taká nejaká ukážka, že 100 vlasov denne je v poriadku, keď je to viac, mm, poďme mm -hmm. hovoriť s kaderničkou, poďme možno ku kožnej lekárke. Je pri nechtoch niečo také, že ak si zlomím necht každý týždeň, tak asi niečo mám a treba to riešiť? No vieš čo, áno, ako my mohli by sme to dať do nejakej normom riešky, len vieš, ono ide o to že čo robíš. Vieš, mm -hmm. to by sme museli mm -hmm. identifikovať, že... Ako ich máš dlhé, lebo niektoré ženy majú naozaj presah 2 mm a zlomia si, treba úplne, ja neviem, že šiahneš po bunde a proste nechaj sa ti vyvráti, vieš, Aha. alebo hneď sa ti nalomí, alebo máš naozaj, že dlhé nechty a naozaj si havarovala do nejakej skrine, keď si ju chcela otvoriť, alebo kľúčka na ote a podobne, že sú také miesta. Čiže ako keby skôr si myslím, že individuálne si posúdiť, či začínaš mať pocit že pri tvojom bežnej dĺžke, ako ľúbíš mm -hmm. a nejakú dobu nosíš, že ako si sa ti to deje často a naozaj si uvedomí tie incidenty, vie, že áno, alebo to malo reálny dôvod, dôvod alebo naozaj máš pocit, že bežne sa ti dejú bežný život a ty máš pocit, že sa ti viac tie nechty lámu, potom by som išla určite ale najprv do suplementov. Mm -hmm. Možno mi chýba teda nejaký minerál, vitamín. Uh -huh. A dneska je to super, lebo vieš siahnuť od bežných komerčných takých tých nechty, vlasy, pleť uh -huh. až po, čo ja milujem čínsku medicínu, ajurvedu, biliny, vieš. Čiže vyberieš si cestu, ktorá ti čo najviac vyhovuje a zvonka môžeš posilniť ten nechet napríklad japonskou manikúrou, ktorá ti vytvára takú impregnáciu vrchu nechtu, to okay. málo ľudí vie. To znie ako to panky, že? To je také super, to je strašne staré a strašne dobré, že sa vlastne jelenicou vtierá včelia materská kašička, je to v podstate taká pasta do toho nechtu a oni získajú ady na veľmi pekný vzhľad lesklý. Mm -hmm. Pozor, nedrží na tom potom ani ten lak. Jasné, lebo tak je to dobre, Je to také veľmi, <laughs> áno, lesklunke, ale zároveň to odpudzuje vodu. Vieš, že voda je jedna z vecí, ktoré nám vlastne zmekčujú nechty, či sa nám to páči, alebo nie, alebo nechty obsahujú keratín a keratín je vodou rozpustný. Rozumiem. O, tu ja pripomeniem aj našim posluchačom a posluchačkam, že ak ten problém pretrváva dlhodobo, tak kožný lekár sa venuje aj nechtom. My občas zabudáme, čo všetko kožná ambulancia rieši. Nie sú to len vyrážky, ale aj vlasy, nechty, či dokonca pohľavné infekcie. Takže ak čokoľvek z tohto ťa trápi, povedz uh, lekárka alebo lekárovi, že som ťa tam poslala ja. Na záver by som sa chcela rozprávať o rôznych druhoch materiálov, ktoré uh -huh. sú už načala, ktoré sa používajú. Nechcela by som ísť do detajlov, uh -huh. z čoho sú vyrobené, pretože to je veľmi chemická otázka. Ale poďme si vám povedať, že, s ktorým ty rada pracuješ, ktorý je taký, že by si ho odporúčala najširšej verejnosti. Uh -huh. Takto, opäť, výber je na človeku, podľa toho aké má očakávania, čo od tých nechtoch chce. Ale dôležité je ako keby zorientovať sa v takých základných hmm. termínoch, lebo to je vlastne podľa mňa prežený teraz do Španielska dedina, lebo to vidím na našich klientkách, že keď sa objednávajú, že majú nejakú modeláciu na nechtoch alebo nejaký gelak, tak mnohokrát vlastne nevedia, čo tam majú. Áno, to sa im nestáva. Ja neviem, čo aký je rozdiel medzi gelakom, šelakom, gelovými nechtami. Je to niečo, čo som strečila do UV lampy? Presne. <laughs> Čiže všetko sú to svetlom vytvrdené kvázi plasty a teraz o čo ide je, že my sme takí maximalisti, že chceme čo najmenej chemie, čo najväčší výsledok. Uh -huh. Takže opäť, bohužiaľ, raz to nefunguje. Takže čím máš agresívnejšiu... Nechcem povedať, že chemiu tu ide od zložku takých kyselín, ktoré sa tam pridávajú, lebo aby sme to chápali, keď to má na nechte držať, tak ono to musí do nejakej vrstvy preniknúť a sa ukotviť, uchytiť. Uh -huh. Čiže to mierne nalepta nechet, aby do neho mohlo vdifundovať. Čiže čím viac tej chemikálie, alebo ich je veľa druhov, tiež nie som inak chemik, ale čím je vyššia koncentrácia tej kyseliny, tým hlbšie to ide do nechtu, Ponevačný brž to mm -hmm. lepšie drží. Mm -hmm. A tam ideme vlastne, kvázi rozdielujeme tieto všetky možné produkty na základe toho, ako hlboko prenikajú, čiže ako dlhú majú životnosť na tom nechte. Ale a teda potom, či mám jemnejší, krehkejší necht? A potom sú tie následky rôzne. Mm -hmm. Čiže aby sme si to zhrnuli pre poslucháčov, že najagresívnejšie... Najlepšie držia, ale zároveň najbližšie riziko možné poškodenia nechtu, lebo sa napríklad musí potom hlboko odbrusovať, alebo keď sa ti vieš odlomí, tak vytrhne so sebou kus proste hmoty toho nechtu, tej nechtovej platničky, tak sú akryly. Uh -huh. Potom máš polyakryly, čo je zase, už je tam akryl zmiešaný s gelom, je zase viac invazívny, ale už ho trošku zjemňuje ten gel a vytvrdzuje sa v lampe, pričom akryl schne a smrdí. Mm -hmm. Polyakryl je taký hybrid, ale zase len je ten, ktorý hlbšie prenika do toho nechtu, ale o stupeň nižšie. Potom máme klasické UV gely, tie majú o mnoho menej tých kyselín a zase rôzne značky ponúkajú rôzne gely, ale oni sú zhruba na jednej úrovni. Mm -hmm. A potom sú gel laky A potom sú také bio -gel laky a už sme na úplnom spodku a končíme klasickým lakovaním. Čiže ja to ešte zopakujem. Akryl, potom sú polygely, tie tiež obsahujú akryl, potom sú aj rôzne hybridy medzi tým, mm -hmm. potom sú klasické gelové nechty, tie nezapáchajú, nič neni cítiť a potom sú gel laky. Takže v rámci tejto hierarchie gelak taký akoby najmenej invazívny, ale samozrejme niektorým ľuďom aj najmenej drží. Jasné. Musí sa častejšie obnovovať a potom úplne najväčší strašiak pre nechty je samotná manikérka s tým pilníkom v <rý> To je asi najlepší záver, ako si mohla mi takto nadhodiť. Takže nie je to len o tom, že si vyberiem scéníka ktorý materiál sa mi podľa toho podcastu Rutina páčil, ale vyberám si aj manikérku, takže pozeraj si recenzie, sleduj Instagramy a vyberaj si človeka, ktorému chceš niekedy dlhodobo zveriť do rúk. Absolútne. Toto bol podcast do kráse Rutina, ktorý pripravuje magazín Closer zo skupiny Sme. Mojou hostkou dnes bola Silvia Dragan, majiteľka salónov XOXO Body and Mind. Ďakujem, že si prišla. Tešilo ma, bolo mi potešením. Moje meno je Týma Krausová. O zvukovú stránku podcastu sa postaral Michal Jurík. Ak sa ti táto epizóda páčila, nezabudni ju ohodnotiť v podcastových aplikáciách a ak máš beauty otázku, ktorej by sme sa mohli venovať, pošli nám ju mailom na rutina.closer.sk Pre viac obsahu o kráse, kozmetike, ale aj iných lifestyleových témach sleduj closer.sme.sk